Uplynulý víkend prežili doslova a do písmena naplnených ľudia, ktorí zavítali na podujatie s rovnomenným názvom do obce Moravské Vieskové. Návštevníci si tento rok mali možnosť vypočuť niekoľko kvalitných kapiel s bohatým repertoárom. Kroky milovníkov dýchovky viedli v uplynulý víkend do nedalekej obce Moravské Lieskové, kde sa už po štvrtýkrát konalo podujatie zamerané práve na tento žáner hudby s názvom Na plný dých. Tento rok máme štvrtý ročník a pre ľudí sme si znova pripravili niečo nové. Verím tomu, že budú všetci spokojní. Vyjadril by som potešenie a radosť toho, že sa nám podarilo uskutočniť už štvrtý ročník tohto festivalu. Je to festival, ktorý sám o sebe je veľkolepý. Keď si len zoberieme, v dnešnej dobe asi málo na Slovensku je týchto žánrov tak silne propagovaných. Ťažko konkurovať koncertom popovej hudby, ale ľudia si nájdu cestu k tomuto druhu zábavy. Je to kultúra, je to naše dedičstvo, takže na tom musíme stavať. Návštevníci sa mohli tešiť na 2 dni plné piesní v podaní svojich obľúbených kapiel. Ten prvý deň sa snažíme spraviť taký domáci, podjavorínsky, tak dýchová hudba Bučkovanka, dýchová hudba Lieskované, potom to budú také dýchovky spriateľené, dýchová hudba Krasinka, Ištvánci a nakoniec dýchová hudba Boršičanka z Moravy. Ani program druhého festivalového dňa nezaostával v kvalite a zábave za piatkom. Kapela Šohajka, Zlaťanka, Drietomanka a nakoniec to bude dýchová hudba Tufaránka. Cestu k tomuto podujatiu si nachádza čoraz viac mladých ľudí, ktorým organizátori podujatia vychádzajú v ústrety. Sme veľmi radi, že sme to spestrili nie len tým, že chceme niečo pre mladých ľudí, ale už zabrdáme do takej folklórnej časti. V podstate tretí rok vystupí folklórny súbor Kasanka, ľudová kapela Huncuti a tento rok je to špecialita aj Vlastička Mudriková, ktorá je známa heligonkárka na celom Slovensku a v zahraničí. Podujete sa opäť konalo i s podporou Trenčianskeho samosprávneho kraja. Chcem poďakovať Janovi Mudrému a ďalším organizátorom. Chcem poďakovať aj Tomášovi Vaňovi, poslancovi zastupiteľstva Trenčianskeho samosprávneho kraja za to, akým spôsobom toto rozbehli. A myslím, že fakt pekné prostredie, pekná hudba. A ja pevne verím, že aj tieto 2 dni tu bude pekné počasie. Som rád, že aj Trenčiansky samosprávny kraj mohol toto podujatie už niekoľkokrát za sebou podporiť. Hlavná myšlienka, tak to už pochádza z toho názvu, prežiť celý festival a tie zážitky na plný dých. A nie len na plný dých, ale aj v skvelej atmosfére, ktorá bola cítiť na každom kroku. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.